Oké, csörgyet tudunk kéli, az itt a mum. Ďalším videa. Tentokrát podľa nadpisu aj podľa obrázku vidíte, že zase škola. Zase začala tá škola, ktorú tak všetci milujeme, však. Ale nie, no tak začala škola, chcel by som vám povedať moje plány za tento školský rok na YouTube. Takže tak. Chcel by som povedať, že všetky ostatné videá, ktoré už budú v HDčku. Lebo ja som vždy zabudol v Open Broadcastery vymieňať tie blbé, viete čo, no, grafiku vymieňať. Vymieňa grafiku a ja som to nechal vždy na 480p a ja som na to zabudol. Nikdy som to nevymienil, lebo som to testoval, ako to vyzerá. Tak, ale teraz všetko bude v HDčku. V HDčku jedine, čo nebude už, je tretí diel Minecraftu asi. Myslím. Dúfam. No a teda, mám teda rozbehnuté série League of Legends a Smite, Minecraft, Happy Wheels a Online Hry. To sú 4 série, či koľko, už som to nepočítal. A tie sa bude snažiť dodržať. Video každý druhý, najhorší každý tretí deň. Čiže proste príjem zo školy a útorok bude video, potom bude štvrtok alebo piatok video. A tak nejako by to malo byť za sebou nasledovať. No, inak čo sa týka toho sledovanosti a lajkovanosti v úvodzovkách, tak vy mám dosť veľa dislajkov, ako to chápem. Ale málo kto mi napíše do komentárov, prečo mi ten dislike dalo a neviem, sú to podľa mňa ľudia, ktorí proste dajú len dislike preto, lebo sa im video nepáči, ale nechcú to zdôvodniť, lebo dajú ten dislike len kvôli tomu, že som krpec a že som ešte nevycválaná omladina. Poviem to takto, úplne blbo, ale tak, no. Nenapíšu mi to, tak mi to napíšte, vy hateri jedni. No a to asi tak všetko by bolo k takejto krátučkej informačke. Všetko z mojej strany určite a snáď sa uvidíme niekedy na budúce a čaute.